Dobrý deň, milí priaznivci čistej domácnosti. Volám sa Ivan Grilus a v priebehu nasledujúcich minút si povieme, akým spôsobom upratovať domácnosť bez používania chémie. Ako sa pripraviť na jesenné obdobie. Používaním špeciálnych green fiber vlákien, ktoré sú tvorené z polyamidu, polyesteru, dosahujeme to, že bez použitia chemických prostriedkov vďaka vysokému kapilárnemu efektu týchto špeciálne pripravených vlákien máme naše povrchy a našu domácnosť upratanú absolútne bez chemických prostriedkov. Ako je to možné? Je to možné práve funkciou špeciálnych mikrovlákien. To je bežné vlákna, ktoré používate v domácnosti, vidíte na ľavej strane obrazovky, spôsobujú alebo ako fungujú. Pracujú tak, že na povrch vlákna sa prichytí nečistota, kdežto pri špeciálne upravených mikrovláknach, o ktorých sa dnes rozprávame, vlákno je označené aj ako UP-Poly, má chránenú obchodnú značku, dosahujeme cez kapilárny efekt maximálnu absorpciu prachových alebo iných častíc dovnútra toho vlákna. To znamená, že kapacita alebo tá čistiaca schopnosť je maximálna. Používaním green fiber vlákien upratujeme veľmi rýchlo, jednoducho, efektívne, ale aj šetrne k pracovným povrchom. Vidíte na pravej strane všetky vlákna, ktoré sú pre vás k dispozícii. Tie vlákna môžeme identifikovať podľa takej hodnotiacej škály označenej APS, absorpcia, polishing, respektíve leštenie, scrubbing, odstraňovanie, nečistoty. Čiže na každom vlákne, na každom fiberi, ktorý si kúpite, máte možnosť vidieť toto škálovanie. Tie najväčšie, najťažšie odstraniteľné nečistoty sa dajú odstraňovať práve s týmto vláknom Home S4, nazývaných aj Twist. Vidíte to po tej dvojitej čiare alebo vrúbkovaní v týchto fiberoch odstraňujeme veľmi odolné zašlé škvrny zo všetkých povrchov. Nezanechávame na povrchoch žiadne škrabance, šmolky ani šmuhy. A ja by som upriamil pozornosť práve na túto reliefnú fiberku, označenú ako Home S3, ktorá má takú špecifickú textúru vlákna a je takáto rebrovaná. Určená je vhodná na odstraňovanie nečistot, ale aj prachových častíc, lepkavú masnotu, bez toho, aby sme opäť na povrchu zanechávali nejaké šmuhy alebo škrabance. Veľmi vhodná je aj na lesklé a kovové povrchy. Takýchto povrchov máme hlavne v kuchyni v poslednom období veľmi veľa, pretože tie trendy v kuchynských linkách sa menia, väčšinou vidíme samé lesklé povrchy, takže gazdinky, ktoré chcete mať tieto povrchy lesklé, použite tento typ vlákna. Alebo aj vlákno Home P1, fiberku na sklo, ktorú môžete používať na všetky lesklé povrchy, zrkadlá, skla. Ak raz použijete tento fiber, ja ho mám aj tu na stole vždy po ruke, ak ho raz použijete, nikdy nebudete chcieť používať iné handry, utierky alebo niečo iné. Buď ho používame takisto na všetky tieto lesklé povrchy, alebo sklené povrchy, poháre. Moja taká rada je, že vyskúšajte si, jemne si ju navlhčite, vyskúšajte kruživými pohybmi po nejakom skle a už nikdy sa nevrátite k tým predchádzajúcim utierkam. Veľmi častým používaným fiberom v domácnostiach, aj v slovenských, českých domácnostiach, je aj táto univerzálna utierka, označená Fiber Home A1. Má predĺžené vlákno, ktoré tu vidíte na tom obrázku. Vstrebáva všetky nečistoty, vlhkosť, prachové častice. Doporučujeme to na sucho, napríklad také žalúzie, ak vidíte zaprašené žalúzie, vyskúšajte túto Home A1. Opäť farebne vyberte si, aká farba sa vám hodí ku vašej domácnosti v byte. No samozrejme, opäť nezanecháva žiadne škvrny, nitky, škrabance
a všetko používame bez chemických prostriedkov alebo saponátov. Ako sa starať o tejto úterky, o tejto fiberky? Je to veľmi jednoduché. Buď ručne, alebo perieme ich pri teplote maximálne 60 stupňov. Používajte na to prostriedky od spoločnosti Greenway Global, ktoré sú ekologické, šetrné k životnému prostrediu, označené Mystic, ideálne Mystic a tieto fiberky. Vyvarujte sa tomu, aby ste ich nedávali na horúce povrchy, nezničili práve tú štruktúru vlákna, ktoré sú tieto green fiberky typické. Ďakujem vám veľmi za pozornosť. Ak by ste čokoľvek potrebovali, obráte sa na ľudí, ktorí tieto fibery používajú, ktoré sú už pomaly v každej domácnosti. Doporučujem, aby ste sa prihlásili do obchodu Greenway Global. Ako partner máte na všetky produkty zľavu minimálne 20%. Ahojte.